výstup na Veľký Javorník, Rádhošť, Pustevný. Tam zbehneme do Ostravic sa ubytovať. Takže začíname Beskydy. No už začal pekný šlápak nahor, tak už nás to žmýka riadne. Ale zatiaľ super počasie, že trošku pofukuje, aj keď je strašne teplo od rána, ale tu aspoň chladok. Parádne vozenie, nádherné. No, tam sme pred chvíľočkou boli na tej rozhľadni. My sme zbehli do Trojanovic a odtiaľto šlapeme na Pustevný a na Rádhošť. Sme tu. Si borec. Markový frgál. Ďakujem krásne. Ďakujem. Mám také akože déjà vu. Ahoj. Krteček. No. Ale krásna studnička. To je zdivoda. No a pred nami už krásne vidieť Lisú horu. Náš zajtrajší cieľ nášho posledného dňa. Pán dal to by mu ponožku. Mala by si mu dať ponožku, no. No, dnes máme 6:30. Strávili sme noc na ihrisku v Ostraviciach a dnes nás čaká posledný deň našej cesty Českém. V podstate ideme na Lisú horu, odtiaľ cez hory zbehneme
zbehneme do údolia Lomnej a cez Jablunkov prídeme k najvýchodnejšiemu bodu Českej republiky. Krásnu čiernu farbičku. Chceš fotku? Môžeme. No. No. Dobre. Tuto napravo máme vodičku. No paráda. Krasavice. Úsmev. Nie je žiadna šifra. Nie. Prichádzame do Jablunkova. A už sa pomalinky blížime k cieľu našej cesty. Ale už sme rozbití. Strašne rozbitý, unavený, všetko boli. No, Martinuška. Tak mi po 14 dňoch cyklistiky, jednom dni turistiky, jednom dni Zero Day, voľný deň, prichádzame na najvýchodnejší bod Českej republiky. A tým ukončujeme severnú stezku českému. Ahoj! Krásne vidíme náš severný úsek. Krásna Klínovec, Krušné hory, České Švýcarsko, Lužické hory, Jizerské hory, Krkonoše, Adršpach, Bromovsko, Orlické hory, Jeseníky, Podbeskydí, Beskydy. A na budúci rok Južná